Ahojte. Vítame vás v našom novom vlogu. Tentokrát sa k nám pripojil aj Michal. A môže vám povedať, že kam smerujeme? Do Tokia. Momentálne už asi pol hodinku sedíme v lietadle, nabordovali sme sa, objednali sme si sake. Nie je to boh vie čo podľa mňa. Zhodli sme sa všetci, že chutí a smrdí to ako biele víno zmiešané s pálenkou. Presne. No, takže to bude prvé kolo a potom asi presedláme na vínko. No a čaká nás 11,5 hodinový let do Tokia Haneda. Letíme v ekonomii, ale tak snáď to rýchlo ubehne. Budeme pozerať nejaké filmy a tak. Máme tu jedlo, máme tu beef s zemiakovou kašou, losos, niečo, tam je schovaný šalát a ešte niečo. A Lucia má rybu so rýžou a zvyšok ten istý. Ešte nám ostáva 1,5 hodiny do finálnej destinácie a práve sme dostali raňajky, ktoré sú však ale na naše európske spôsoby trochu netradičné. Ja idem raňajkovať hovädzie lazane a k tomu jogurtík a ovocie, takže A Erik s Mišom majú kurá s rýžou a tiež jogurt a ovocie, takže zaujímavá kombinácia. Update situácie, čo sa udialo. Na letisku sme sa zdržali nejaký čas, pretože sme hľadali, kde si máme kúpiť kartičku na metro. Nakoniec sme zistili, že sa nachádzame na úplne inom termináli, ako na ktorom tú kartičku predávajú, takže nám to zabralo trošku času sa tam dostať. No ale teda úspešne už sme sa potom dopravili do štvrti, kde máme hotel. O metre asi potom porozprávame neskôr aj chalani. No ale teda dopravili sme sa do hotela a tým, že je iba 9 hodín ráno, tak sme si plánovali iba odložiť kufre, nejak sa prezliesť a ísť do mesta, keďže check-in v hoteli väčšinou začína o 2:00. Ale bola možnosť malého príplatku, aby sme sa začekovali do izby už rovno teraz. Takže sme na izbe a môžeme si urobiť room tour typického japonského hotela, pretože izba má asi tak 5 metrov štvorcových. No museli sme sa vymeniť, lebo nebolo možné sa tu nejak pohybovať, takže prvú časť ste už videli, keď som rozprávala, to bola vstupná chodbička. Teraz ideme ďalej. A toto je celá izba. Ale teda naozaj myslel som si, že to bude ešte menšie, pretože ľudia písali v recenziách, že tie japonské hotely, že ani kufor sa nemá kde otvoriť. Tak tu sa má kde otvoriť, veci si ale nemáme kde dať, maximálne tak na stôl. No a tuto ešte sa môžete asi prejsť tam, pozrieť do kúpeľne. Ale japonský záchod musí byť, ten otestujeme. Máme tu prvé jedlo dňa v podstate, v Japonsku, okrem teda raňajok v lietadle. A skončili sme v 7-Eleven a máme tu rôzne šmarkocinky, matcha cookie. Jasne, ja musím mať Monster samozrejme. Lucia si kúpila onigiri. Musím to môže točiť. Tu na majonéz. Ďalej asi klasicky vajíčkový toast. Ja mám nejakú takúto srandu, kde je bacon a vajíčko. A Mišo kúpil nejaký koláč. Uvidíme. Rýchly update. Prišli sme na stanicu Shibuya a hľadáme ten slávny Shibuya Crossing. Prechod prechodcov. Áno. Ideme tam a keď sa tam dopravíme, tak vám to ukážeme. Je tu veľa ľudí. Našli sme to a ako môžete vidieť, nachádza sa to tu. A to je celé.
Je to proste obrovská križovatka s prechodom prechodcov smerujúcim krížom cez cestu. Juhu! Úžasné. Ahojte, nachádzame sa znova na Shibuya Crossingu, kde sme predtým tak trošku zmeškali sochu najvernejšieho psa Hachika. Takže môžete za mnou vidieť aj s tým davom, ktorý ho obšťastňuje. Doposiaľ sme sa prechádzali po nejakom parku s chrámom. Neviem vám k tomu bohužiaľ viac povedať, pretože moja spánková deprivácia je už veľmi v pokročilom štádiu. No ale ako vidíte, našli sme tu running sushi, nejaké úplne náhodné, poblíž. A sme tu. Neviem, čo sa tu deje, ale vyzerá to ako celkom lokálna reštika, takže to je dobrý znak a zatiaľ to hodnotíme veľmi pozitívne. A dali sme si aj japonské čapované pivko. Takže na zdravie. Na zdravie. Práve sme boli na Starbuckse na kávu a trocha si oddychnúť, lebo nohy už nevládzu. Predtým sme boli, ako si mali ľudia na tom running sushi, bolo to dosť dobré. A hlavne tie ryby, tam boli fakt akože vymakané, to sa rozpúšťali na jazyku, to bolo riadne dobré. Nie, že keď niekto prišiel, to iba húkali po ňom, to bolo vtipné. A bolo to extrémne lacné. Ako fakt, že lacné. My sme tam mali s Luciou asi, ja neviem, 11 tanieríkov. Hej, dajme tomu, že krát 2, čiže nejakých 22 kúskov toho sushi alebo čoho. Na to sushi sme pretili asi 12 eur, čo je úplne že super. A nič, teraz sa idem pozrieť na nejakú mačku, možno na Godzillu a na svetla. A kde je Mišo? Mišo kaká. Večer a usadili sme sa v bare v našom hoteli, ktorý je troška prázdny, lebo akurát tu skončila nejaká súkromná party, my sme sa tu nasačkovali po nich, ale okej. A rozhodli sa, že vyskúšame nejaký ďalší alkohol, takže máme tu pred sebou soču, čo by mal byť distillered alkohol. Myslím, že vrala, že zo zemiaku. Sladkého. Zemiaku sladkého. Takže ideme to vyskúšať a uvidíme, kde skončíme, pod ktorým mostom. Pozri. Hej, je toho trošku viac, ako sme čakali. Nie je to iba, že šok. Tak ahojte, máme tu deň druhý. Momentálne sa nachádzame pri tejto ikonickej červenej bráne, ktorej názov si prečítate na obrazovke. Pozerali sme to asi pred 2 sekundami a zabudla som.
práve nás tu odčucháva nejaký pes. Dobre, vyskočil na mňa nejaký pes. No, takže je deň druhý. Trošku sme si pospali podaktori. Troška. Ja som sa zobudil o 5 ráno, lebo však jetlag musí byť samozrejme. Áno, my sme spali v podstate normálne naraňajkovali sme sa, no a vyrazili sme do víru mesta, musíme sa presunúť, lebo je tu extrémne veľa ľudí. Presunuli sme sa do časti Asakusa. Áno, toto. A táto štvrť má úplne iný ráz ako tie štvrte, ktoré sme navštívili včera, ale mám pocit, že je tu ešte o mnoho viac ľudí ako tam. No a teda prejdeme touto bránou, prejdeme nejakou veľkou ulicou, snažíme sa vyhnúť ľuďom a ideme navštíviť chrám Sensoji. A potom uvidíte, kam nás naše nohy budú viesť ďalej. Lebo Mišo, keďže nemohol spať, tak pripravoval itinerár na dnes. Od 5 rána. Áno, dobre, takže uvidíme sa o chvíľu. Takže sme na tejto nákupnej ulici a majú tu zatiaľ mega zaujímavé veci, aké sme tu iba minútu, ale mňa to už hneď zaujalo. A tu sme si kúpili nejaký zelený čaj. Ja neviem, či to je matcha. Ja som tu ináč nikde nevidela zatiaľ nápis, že matcha. Všade majú, že zelený čaj. Tak neviem, či je to ono, alebo proste nejaký iný zelený čaj, ale poďme to vyskúšať. Je to matcha a sladká. Idem aj ja ochutnať. Dobre, už máme 300 korún. Už nemáme? Máme. Uvideli sme v tomto istom stánku s tým čajom aj takéto nejaké rýžové guličky, koláčiky, či čo. Mišo to šiel kúpiť, tak ideme to vyskúšať tiež. To je strašne mäkké. To je mega dobré. Hej, veď to je ako moči. Áno, je to rajské moči. Ale teplé moči. A je to obalené. A to nie je cukor, to je... Podľa mňa to je nejaké droždie. Niečo zo sojou tam bolo napísané, ale... Aha, tak nejaký sojový prášok, no. Ako také droždie mi to chutí. Ale je to fakt dobré, ale som sa s tým zadrkala. Alebo mohli by ste sa dať k sebe, lebo keď dám na ten široký uhol, tak máte hrozne veľké hlavy. Že nám to tam jesť, čo? Počkaj si to... Hej, len tak vás odfotím. Prešli sme asi tak 50 metrov a zaujal nás opäť ďalší stánok, kde si Mišo všimol, že konečne predávajú ďalšiu matchu latte. Som si objednala so sojovým mliekom. Je to dobré. No a teraz toto je daifuku. To sú nejaké koláčiky z pasty z červených fazú, alebo niečo také by to malo byť. Áno. A toto je jahodová príchuť a toto je, že custard príchuť, čiže vanilková. No. A v ďalšom zábere to ochutnáme. Je to jahodové moči. Ale lepšie ako to zo 7-Eleven, čo som mal včera. Ale mega je cítiť tú fazulu. Zobral som si niečo, neviem čo to je, potom ukážeme. Je to nejaké asi vypražané cesto s prichuťou curry. Uvidíme. Oh, wow. Počkaj, neviem to. Ako všetko jedlo v Japonsku, je to extrémne mäkké. Práve zažívame niečo, čo sme si mysleli, že sa nikdy v živote v Japonsku nestane. Mešká vlak. 2 minúty. Bola som donútená zase urobiť vstup, pretože ani Mišo, ani Erik to nechcú robiť. Takže bohužiaľ sa musíte pozerať na môj ksicht. Zas. No,
po meškaní vlaku, ktorý napokon meškal až celé 3 minúty, čo je absolútne dýchberúce, sme sa presunuli do záhrad Imperiálneho paláca. Je to nejaká obrovská záhrada so súčasťami Imperiálneho paláca a čo ma prekvapilo, tak vstup je zadarmo a momentálne sa nachádzame pri nejakom drevenom dome, ktorý slúžil ako dom gardy. Pochádza z Edo obdobia, ak vám to niečo povie, ale mne to teda nehovorí nič, ale je to okolo roku 1600, takže ideme sa prechádzať. Čakáme v parku, lebo prší. A táto slečna nemôže byť mokrá. Tak stojíme v parku. Prišli sme do také malej ramen reštaurácie, kde má každý svoju malú koju a objedná sa to len z počiatku cez automat, kde sme si vyklikali, čo vlastne chceme. Má tu v podstate iba jeden ramen na výber, ale môžeme si ho nastaviť, ako sme chceli, nejakú silu toho vývaru, pálivosť, cesnak a rôzne iné prídavky. A vlastne je to tu takto zakryté a vždycky tu len príde typek, vydvihne tento bambus a položí tu jednotlivé veci, dal mi tu pivo, vodu a už aj vajce, ktoré som si objednal. A keby si ešte niečo viac navyše, tak si môžem doobjednať cez takýto papierik. Ramen je dosť dobrý, je veľmi jednoduchý, je tam fakt len ten vývar, nejaké čili, rezance, mäso, nejaké bravčové času, sa mi zdá. A jarná zelená cibuľka, dali sme si ešte vajce za príplatok. Stojíme v rade na ďalšej observatórii. Toto je konkrétne Tokyo Metropolitan Government Observatory a uvidíme teda, či sa tam stihneme vôbec dostať, pretože asi za takú hoďku to majú zatvárať. Takže zatiaľ čakáme. Rad sa hýbe a hádam uvidíme nočné mesto z výšky. Takže dnes sme boli v Asakuse, bol tam celkom pekný chrám a bolo to super. Skúsili sme ramen, ktorý bol podľa mňa vynikajúci, takže určite to niekedy zopakujem. A čo tvoje nohy? A moje nohy ma bolia, ale tak stojí to za to. When getting off, please press the button under the overhead rack. Máme tu deň 3. nášho japonského výletu. Ráno sme sa zobudili celkom skoro, rýchlo sme sa ponáhľali na raňajky a presunuli sme sa na autobusovú stanicu, odkiaľ nám išiel autobus k jazeru Kawaguchi. Takže sme v autobuse strávili asi 2 hodinky, akože ubehlo to celkom rýchlo. No a teda teraz sme vystúpili pri jazere Kawaguchi. Čo je ale pointou tohto výletu je, že sme teda mimo mesta v prírode, je tu to jazero a hlavne je tu Mount Fuji, čiže posvetná hora Japonska, ktorú by sme chceli vidieť, ale teda zatiaľ to vyzerá, že je úplne zamračená. Takže vôbec nevidno. Prišli sme sem, kúpili sme si lístky na taký vlak a ideme sa presunúť niekde na nejaké viewpointy. Takže to uvidíte v nasledovných záberoch.
išli sme nejakým autobusom červenou linkou do Oishi Parku, z ktorého je krásny výhľad na Mount Fuji. Podarilo sa nám ju v podstate vidieť, lebo predtým sme boli ako keby z tamtej strany, kde ju vidieť nebolo, lebo bola schovaná za tým mrakom, ale z tejto strany ju je vidno. Takže Mount Fuji, ale nie je biela, nie je zasnežená, nevadí. Jedno vajce je také... Scam. Jasne, že to je scam. Tak dobré ráno, máme tu deň 4. Včera sme sa vám už potom neprihovárali. Neviem, čo sme robili po príchode z Mount Fuji. No, boli sme v meste sa najesť na ramen. To ste asi videli. Potom sme sa túlali po meste ešte večernom a išli sme naspäť na hotel a strávili sme asi hodinu kúpou lístkov. Áno. Na dnešný deň. Áno, dnes cestujeme do Kyoto. Ideme prvýkrát teda vyskúšať rýchle vlaky Shinkansen. Bohužiaľ, tá oficiálna stránka na kúpu lístkov je troška zastaralá a celkom sme sa trápili, ale nakoniec sa nám to nejako podarilo. Sice ja som v inom vozni, ako sme pôvodne plánovali. Áno, omylom sme kúpili miestenky pre nás s Erikom do vagóna 3 a práve sme zistili, že Míšo má vo vagóne 5. Ale to tak nevadí, máme aspoň rezervované miesta, lebo sme sa obávali, že či bude plnka a zmestíme sa do toho nerezervovaného. Tak sme išli na istotu, bolo to len pár korún rozdiel a cesta by mala trvať 2 hodiny, takže uvidíme, aké to bude, no. No, tak sme tu, ako bolo to celkom zaujímavé nájsť, naozaj táto kíska stanica je dosť veľká, ale tak myslím, že bez nejakých väčších problémov sme to našli, len trošku bolo nepríjemné sem cestovať v tejto špičke. Metro bolo extrémne plné. Áno, hej, vlastne sme išli 7:30, čo je teda asi jedna z tých hlavných rush hour. A sme sa troška potlačili v metre, no. Trošku. No dobre, tak buď sa uvidíme v Kyote, alebo ešte vo vlaku, tak papa. Ahoj. Som dostala za úlohu vás updatenúť o tom, čo robíme, pretože ako Erik povedal, on nevie, čo robíme, ani kde sme. Ale tak teda dostavili sme sa do Kyoto, našli sme aj Míša medzi tým po vystúpení z vlaku a išli sme do hotela si odložiť kufre, ja som sa tam aj namalovala a osviežila a ideme do mesta objavovať Kyoto. Ešte ani sami nevieme, čo. No, ale čo hneď vidíme ako mínus, tak toto mesto nemá metro, takže tá doprava tu bude horšia, pretože musíme chodiť autobusmi a na to sa teda vôbec netešíme. Po strastiplnej ceste autobusom sme sa dopravili do štvrti Gion, ktorá je historickou časťou Kyoto, alebo dalo by sa povedať, že centrum. A je to aj štvrť, kde bývali gejše. To určite vedia tí, ktorí videli Memories of Geisha. No a sme tu, je tu samozrejme nečakane strašne veľa ľudí, ale je to tu veľmi cute a fakt pekné, úplne iný ráz ako moderné mesta a ako Tokio, takže sa tu túlame, videli sme nejaký zase ďalší chrám a teraz ideme k ďalšiemu chrámu alebo pagode.
proste jedno je buď šintoistické a jedno buddhistické, ale tak pre nás to nie je nejaký rozdiel. Lucia, čo si to vyplakala konečne? Sú to jahody v cukre asi. Neviem, videla som to všade a hrozne ma to lákalo a majú aj hroznú variantu. To idem skúsiť. To je tvrdé asi. Neviem ako to. No. To je mega dobré. Tak po dni strávenom v Kyote sme sa prišli už ubytovať na náš hotel. A teda ide o tradičné japonské ubytovanie, ktoré sa nazýva ryokan. Takže sme sa začekovali a prevedieme vás týmto ubytkom. Takže tu je hneď vstupná chodbička, kde sa máme hneď zobuť a nazúť si takéto fancy šlapky. No tu by som tu nemala v tom byť. A v nich chodíme po ubytku. Hneď na pravej strane je toaleta, kde sú toaletové šlapky, do ktorých sa prezujeme, keď ideme na vecko. A toto vecko je 2 v 1, pretože keď spláchnete, tak si môžete rovno umyť ruky. Eko. A tu sú samozrejme rôzne módy zase na umývanie vašich zadkov a predkov. A počkaj, musím sa prezúť naspäť. Teraz po ľavej strane nás uvíta kúpeľňa, alebo teda predkúpeľňa. Ako sa toto zažína? No, dobre, neviem. Poď ďalej. Lebo ťa buchnú tie dvere. A tuto je tradičná japonská kúpeľňa, ktorá má baňu a sprcha je tu. Takže sa sprchuješ tu. Nikto klope. To bol Mišo a pýtal sa nás, či máme ruksak. Takže teraz môžeme nerušene pokračovať ďalej do hlavnej miestnosti tohto ryokanu. A to je táto obytná miestnosť. To je všetko, čo tu vidíte. Sú tu rozličné skrine. Tu sú asi madrace futomi, či ako sa to volá, napíšem sem. To nám prídu rozložiť zrejme, kým budeme na večeri. No a toto je tradičné sedenie, kde môžeme popíjať tento zelený čaj. A to je celé. Toto je ryokan. A asi sa tu nedá... tam je nejaký pavúk! V rámci tohto ubytovania sme mali rezervovanú aj večeru, ktorou je hotpot, alebo teda vriaci hrnec, kde vrie polievka alebo vývar a dávajú sa do neho rôzne veci, ktoré sa proste rýchlo uvaria a rovno sa jedia. No a vyzerá to teda nasledovne, už sa to tu začína variť. Máme tu aj nejaké predjedlá, to absolútne, že netuším, čo je. A potom sashimi, to sú surové ryby. Na to sa extrémne teším. No a do toho vývaru idú teda rôzne huby, zelenina, tofu a potom toto mäso, to, čo je vlastne na tenko nakrájané mäso a tam sa to uvarí, ale však uvidíte v ilustračných záberoch.
Tak po tejto výživnej večeri sme sa vrátili do nášho ryokanu a tu nás čakala už postavená posteľ. Je to matrac na zemi. A nasledovný program je skúmanie onsenu, teda typických japonských kúpeľov. Ale tie sú rozdelené na mužskú a ženskú časť, takže ja budem asi večer tráviť sama a chalani spolu. A ešte medzi tým som si objednala masáž, tak tam pôjdem predtým.